99. Jano, a ty čo trúbiš? Trasieš sa ako osika. Vari sa ti nestalo niečo zlé? Nestalo zatiaľ. Dostal som e-mail, ktorý ak nepošlem 100 ďalším, nešťastie privodím. Aj všetkým na oko. 100-krát. A poslal si ich ďalej? Poslal, bača, poslal. Všetkým, čo mám na dresári. Aj každúčkej ovci v košiari. Vy ste taký e-mail nedostali? No už, prišla mi nejaká pošta. Prečo ale toľko rumácgaš? Poslal som to iba 99 krát. Nemáme toľko oviec. Už je s nami koniec. Celý sa až postihne veľké nešťastie. A vy, bača, prečo ste takí pokojní? Poslali ste ten e-mail ďalej? Poslal, ale iba jedenkrát. Dostane ho ten, čo z vás poverčivých truby rohov robí. Povedz to všetkým ovciam v košiari, nech spravia to isté. Buďte rozumní a nenechajte sa dobehnúť. Nerozposielajte ďalej reťazové správy. Žiadna vám ani šťastie, ani nešťastie neprivodí.